A teraz dovolte, aby sme pozvali medzi nás na túto betónovú scénu muža, na ktorého sa všetci tešíme. Pán Milan Lasica. Má tzv. Toreadorský prístup dnes. Ide cez hľadisko a všetci mu tlieskajú. Úžasné. Dobrý večer želáme. Áno, áno, ten je tvoj. Ďakujem veľmi pekne. Chcel som prísť zo zákulisia, ale to už je na mňa. To už je na mňa priveľa. Rebrík možno, rebrík by pohol, nie? Neodvážim sa. No tak. Čo no tak? Čiže ja si teraz odpočiniem, ja som to teraz spieval. Také no tak, ty ideš. Tak ja neviem, čo by je som... Je riaditeľ, nie? Či čo, prezident dokonca? Prezident festivalu. Však to je úžasné, nie? Áno. No počuj, vieš, stačí povedať, prezidenta už aj tlieskajú. No tak je to veľmi také príjemné tu v Košiciach. Už druhý rok je ten festival a košické obecenstvo ho prijalo, myslím si, veľmi vľúdne. A dúfam, že to tak bude aj naďalej. Aj keď tu nemajú kúpele, hej? Vo väčšinou v kúpeloch bývajú festivaly. To je pravda. Áno, áno, áno. No tak možno, že časom tu budú aj kúpele. Dobrý signál, keď už je festival, tak už len kúpele potom chýbajú k tomu. Vieš, my vystupujeme aj v takej miestnosti, alebo v takej sále, kde bol bazén. Takže, dá sa povedať, že v kúpeľ. Áno, tak trochu sú to kúpele. Ja som sa tam ešte kúpával kedysi. No, ty si odtiaľ to, hej? Nie, celkom odvedla, ale tu som chodil do školy 2 roky. Aha. No? A ty si z Prešova? A nehambíš sa? Nie, nie, nie. Čakal, čo bude nasledovať po tej otázke. Ja sa nič len pýtam, sa... lebo bývajú také spory medzi týmito mestami slovenskými. Ja som zo Zvolena a tí z Bystrice sa s Volenčanom posmievali. Bolo aj také porekadlo, zažíva v Bystrici po smrti vo Zvolene. No, tak... Tak neviem, ako je to medzi Košicami a Prešovom. Neviem ani ja, neviem dnes, ako to je. Ja už sa tak pozerám z diaľky. Kedy si to bolo a to išlo cez ten fotbal hlavne a cez šport, ale ináč sme si rozumeli. Ja som, no, je to možné. Ja som mal my Košice, máme Košičanov veľmi radi. My v Bratislave však ich stretávame každý deň prakticky. Aby ste dobre rozumeli, oni majú radi Košičanov. Oni, viete? Áno, máme. Aj Prešovčanov. Dokonca. Ale s obľubou hovoríš o tom IT napríklad ty. No to je taký vtip. Neviem, či si môžem dovoliť to tu povedať. Práve tu. Že aký je rozdiel medzi E.T., to je ten z toho filmu Spielbergovho, medzi E.T. a východňarom žijúcim v Bratislave. Rozdiel je ten, že E.T. sa chce vrátiť domov. No. Vidíš, ak sa im to páčilo všetko? No, tak aký áno. Sme my veľkorysí, vieš. To sa mi páči práve. Počúvaj, vraj tam je nejaká sekcia prezidentská na tom festivale. Áno, tak áno, niečo povedz, áno. Prezident. Prezidentská sekcia, prosím vás pekne, to sú filmy, ktorými chcem dokázať, že neplatí to, čo sa hovorí, že filmy rýchlo starnú. Sú filmy, ktoré nestarnú. A tie ja som vybral do prezidentskej sekcie. Ja si myslím teda, že nestarnú. Je tam film Casablanca s Humphrey Bogartom a Ingrid Bergmanovou, ten premietali včera.
je tam film Africká královna, zase s Humphrey Bogartom a Catherine Hepburnovou. Je tam film Moderná doba Charlieho Chaplina a ešte dva filmy, na ktoré si momentálne neviem spomenúť. Ale sú tam, to je dôležité. Ale sú, je to trvalá hodnota. Počujete, samé dobré filmy sú tam. A keď si človek na trvalú hodnotu nevie spomenúť, tak už by mal sa zamyslieť. Povedal by som, že to je typický znak trvalej hodnoty, nie? To je fakt. Ale ty si v Košiciach nikdy tak dlho predtým nebol. Teraz len cez ten festival tu, tak máš vlastne pobyt prechodný. No, vždy som sem prišiel na jeden, dva dni, keď sme hrali divadlo. Bol som dlhší čas iba v Trebišove, vyše troch mesiacov, tam som bol na vojne. A tam som sa zoznámil jednak s východným Slovenskom a potom aj s veľmi srdečnými východniarmi. Keď som tam prišiel, ja som tam bol za trest. V Trebišove? Mňa vyhodili z vojenského umeleckého súboru, pretože Julo Satinský zorganizoval v kasárni poplach na 1. apríla. A v noci prichádzali všetci vojaci, aj tí, čo mali dovolenku, lebo to bol predpis, aj tí civilní zamestnanci utekali peši, lebo už nechodili električky. A prišli tam a tam bol veľký nápis Nech žije 1. apríl. No, tak pretože to Satinský vymyslel, tak mňa vyhodili z toho vojenského umeleckého súboru. A jeho nie? Nie, on bol v Michalovciach. To je zaujímavé. Inými slovami... Nesmeli sme byť spolu. Však to, že rozsadili vás, vieš? Áno, nesmeli sme byť spolu. A ja som v tom Trebišove bol bezradný a oni tiež boli bezradní, lebo ja som dovtedy ani pušku v ruke nemal. My sme tam robili všelijaké zábavné záležitosti pre vojakov. V tom vojenskom umeleckom súbore tam sme nestrieľali. Akurát sme mali takéto pochodové, že vpravo bok, vľavo bok. A to bolo všetko. S tým sa, pravda, nedá vyhrať vojna, no ale... Ale ovládali sme to. No. A prišiel som do toho Trebišova, tak bezradne som stál na chodbe a nevedeli, čo so mnou. Tak ma obchádzali a dívali sa na mňa. Zrazu prišiel jeden a povedal, vás som videl v televízii. A ja som sa veľmi potešil, že budem mať protekciu. To bol taký, mal hodnosť staršina. Že budem mať protekciu, keď ma videl v televízii predsa len. A ja, ste to vy? A ja som povedal, áno, áno, to som ja. A on povedal, poďte sa mi pozrieť na televízor, uteká mi obraz. No tak, čo som mal robiť? Nemohol som mu vysvetľovať, že ako to je. Tak som išiel. Zhodou okolností mal televízor Lotus, vtedy najnovšia výroba. Tak som vedel, že keď chceš chytiť obraz, že musíš s takou izbovou anténou, najprv musíš ju trieť staniolom. A potom... treba s ňou chodiť po byte a ten obraz naskočí. Tak on chodil s tou anténou a ja som tam robil všelaké tieto s tými gombíkmi. A chytil som obraz. A vtedy som povedal, stop, už ho mám. A on bol vtedy v kúpeľni. No tak neviem, už sa nepamätám, že ako dlho tam zostal. No ale takto som začínal v tom Trebišove. Potom druhý problém bol,
že som prvýkrát sa stretol s východňarčinou. Tak myslím, že v Trebišov je Zemplín. Áno. Tak skrátka, tam boli vojaci, ktorí rozprávali miestnym nárečím, do ktorého som sa snažil preniknúť, ale z počiatku to bol problém, pretože napríklad sme boli na tej izbe, tam sme boli asi 20 a jeden sa opýtal, keľo hodzín? A to som ešte si tak domyslel, že to znamená, koľko je hodín. Aj keď to je, tam nebolo. A niekto sa pozrel na hodinky a povedal Das Pejc. A tam som už bol v koncoch. Vedel som, že Das to je nemecké zámeno. Až potom Pejc. Keby niečo dôležité sa dialo, keď bude Pejc, tak by som asi zameškal. No ale potom to vysvetlili mi to chlapci a potom som do istej miery sa oboznámil s týmto jazykom, ktorý je obdivuhodný. Chceš povedať, že vieš počítať do 10 po východňarsky? Neviem, či viem počítať do 10, to som ešte neskúšal. Lebo potom hore idú z také tie čísla, 77 je dobre, vieš? Áno? No. Tak to mi potom povieš. Potom. Ja sa preto k tým Košiciam vraciam, lebo keď som ti povedal, že budeme hrať u Kohúta, tak si povedal, aha, u Kohúta, veď tam to poznám, si povedal. Poznám, v Lani som tu napríklad bol počas festivalu niekoľkokrát a veľmi sa mi tu páči. Majú tu skvelé jedlá, výborné pivo. Tak... Takže som sa tešil, že tu budeme. Ty chceš povedať, že taký prezident má času chodiť aj takto do krčmy počas toho, keď prezidentuje na festivale? Prezident prakticky nič iné nerobí. To je reprezentatívna funkcia, takže povinnosti sú len spoločenské. Áno. No. Ale ty si aj na obrázkoch, na billboardoch som ťa videl. No a ja som bol prekvapený, som nevedel o tom, že tam budem. Taká masívna reklama bola tohto roku pre tento Art Film Fest. Tak nevedel som, že som tvárou tej reklamy, ako sa hovorí. Ty si vôbec teraz veľmi populárna tvár v poslednom čase. Toto, čo nám tu rozprávaš, to keby sme spočítali asi takých 5 dielov, tých 7 SR-ov, tak tam toľko toho nenahovoríš. Tam ho skoro vôbec nerozprávam. Tam sú na to iní, na rozprávanie. A ja tak občas jedno, dve slova usilujem sa tak do toho nejako... Ale všetci čakáme, kedy už sa konečne zapojíš. Áno. Kedy sa zapojím, hej, a ja čakám. Niekedy... Mohol by si skúsiť jeden diel vôbec nič nepovedať? Ja som tým strašil tých mojich kolegov, že teraz nič nepoviem. A oni sa pýtali, prečo nie si pripravený? A ja som povedal, ja nikdy nie som pripravený, ale nič nepoviem. A nevyzeralo to, že by sa zlakli. Tam sú ľudia, ktorí by aj sami zvládli ten program. No, tak ďaleko nechoďme, vráťme sa radšej k prezidentovaniu. Tu hrozí nejaká osobná... Nie, to nie je vo zlom. Ja som rád, keď sú tam veľmi zhovorčiví, lebo človek môže do toho niekedy niečo povedať. No. Tak kňažko ten má vyslovene smolu, lebo
Jaško má úspech, len ho spomenieš a už lebo, má úspech. Pozor, no áno, lebo to, čo on tam tak dlho furt hovorí, tak to je ako kampaň, lenže už je po voľbách. Ale ešte by mohol byť riaditeľ RTVS, nie? Ale tam sa neprihlásia. Aha, neprihlásia. Tak sú ešte nejaké ďalšie dotazy? Neviem. Ja sa ich môžem opýtať, no. Vieš, to je radosť ťa počúvať, lebo väčšinou čakáme, kedy niečo povieš. A teraz hovoríš, tak to je dobre. Tak to ospravedlňujem sa. Povedz nám, kto je vlastne hviezda tohoto festivalu? Máte nejakého Belmonda tu, alebo také niečo? Nemáme. Nie? Nie, to sa nedá len tak ľahko. Nie? Nejde to. Jednak je to veľmi drahé dostať sem nejakú naozajstnú hviezdu. Boli také pokusy o Moniku Bellucci, čo by bolo úžasné, samozrejme. Ako vidím, neviete, kto je to. Ale ty vieš, dneska som sa dozvedel, a to by som asi nemal prezrazať, že možno, tak neberte to vážne, že možno sa tu objaví David Hasselhoff. A ty, toho by si mal poznať, lebo to je aj spevák. Pravdu povediac, on práve kvôli tomu sem príde. On má spievať v Prešove. Spievať? Áno. Ja sám neviem, že čo je lepší, či spevák alebo herec. Tak to uvidia, keď on príde. Je výborný šofér. No tak keď máš také auto, tak to by som aj ja dokázal. Čo povieš, Kit? Ideme? No tak jo. Ty by si ho mohol dubovať, to by bolo veľmi dobre. Normálne celý seriál znovu a s tebou ako v hlavnej úlohe. Áno, a aj v tom, už v tom seriáli, tam pri vode. Ako myslíš, Baywatch? Pri mori. Baywatch? Baywatch, áno. Baywatch, no. Tam, a ja by som ho tiež, keby som ho duboval, tak by som bol v plavkách. Aby to bolo uveriteľné. Kolegyne by sa tešili celkom. Alebo aj oni by boli v plavkách. Tak neviem, či by sa tešili, keby som sa zjavil. Koľko má rokov David Hasselhoff, keď už toho máme na pekáči teda? Čo si myslíš? Čo si myslím? No tak okolo 50-ky určite bude aha, mať. Nie? To by si sa divil, ten má oveľa viac. Oveľa viac? No, pravda. A kde, nezdá, on tak dobre to, vyzerá. Kde to nabral? Vyzerá áno, hey, dobre. Vyzerá dobre. Robí no. Asi veľa preto, aby vyzeral dobre. Mnohí títo herci sú aj speváci. Vieš, to ako láka. Tak jak ty napríklad, ty si síce herec, ale zároveň aj spevák. Tak ja som všeličo. Ale, no tak spevák. Áno, áno, je to spevák. Minule som išiel po ulici v Bratislave a jedna pani staršia prišla, no tak staršia, bola určite mladšia ako ja. A povedala, pán Lasica, keď už hovoríte, nech sa páči, hovoriť môžete, ale pre Boha nespievajte. A ja som, neviem prečo, tak som za ňou zakričal, ale hovoriť môžem však. A ona odchádzala, už nepovedala nič. No a čo si myslia kohúti? Môže pán Lasica dnes spievať? Musíš sa presťahovať do Košic. Tu môžeš aj spievať. Dobre, no. Však to je pekne v Košiciach. No. Tých pár rokov ešte by som zvládol tu na... Na terase by si mohol bývať. Tu majú terasu. To je časť Košic, vieš, terasa. Ja viem len, že sú tu ťahanovce. Ale to s nohavicami nemá nič spoločné. Nie, ja ťahanovce viem, lebo odtiaľ je jedna herečka zo Slovenského národného divadla. Dominika Kavašová. No. Tá hrá so mnou v jednom predstavení u nás v divadle. Ona je z ťahanoviec. Idú muzikanti.
Ťahanovec, nie no, z Košic? Minule si povedal, že je z Košic. Ja som... Ale, no tak ja som tiež nevedel, že Ťahanovce sú v Košiciach. Ja som si myslel, že to je niekde ešte ďalej na východ. Tak ako Michalovce, že Ťahanovce. Sú potom Ťahanovce. A Sobrance. A Užhorod. Tak to už je. To už je ďalej. Dobre, tak pozri sa, kolegovia prišli predsa len. Zdalo sa, že sa na nás vykašľú, ale prišli. Nie, takže... Dobre, že prišli, bo je dosť zima. Hej? No. Tak čo, zohrejeme ich, nie? Tak zaspievame poďme niečo. Poďme na to. Čak ty vieš aj, čo budeme spievať, nie? Hádaj, no tú prvú no, tak povedz. Keď že zaznie spomenie. Hudba... No. Keď zaznie... Tu nepoznám. Keď zaznie hudba... To nie je, to názov, to nie je názov piesne. Tu nehráme teda, no. Keď zaznie hudba, tak uhádnem, čo budeme spievať. To je veľmi dobre. A začínaš ty, aby si vedel. Ježišmária. Muž činu sa to volá. Áno, to je ono. Muž činu, po rusky mužčina. Mužčina. Neviem, druhý či si pamätal, ale si slúbil, no. Druhý diel bude ženština, no ale tak to. Čakám na text. Ženštinu. No. Dobre? Môžem čakať? Nech sa páči. Ja sa len pre istotu pýtam. Tak poďme. Muž činu. Nebol som nikdy mužom činu, len služobníkom pocitom. Mnohými cieľmi som sa minul a v mnohých som sa ocitol. Predo mnou ženy nepadali na znak, ja som však padal ako podťatý. A občas prihodil sa zázrak, ocitol som sa objatý. Objatím stačilo byť chvíľu, a potom zase toho nič. Videl som každej žene víru a vraveli, že je to víš. Nebol som nikdy mužom činu, aj keď neúprosne beží čas. Chcem, aj keď som sa často minul, chcem to skúsiť ešte raz. A ty tiež? A ja to chcem skúsiť ešte raz. Aj pán Tariška teraz to skúsi. Nech to skúsi. Na saxofóne. Ešte raz. A vraveli, že je to víš.
Mužčinu je v tomto prípade pán Lasica. Pán Tariška hral výborne na to, že dnes hrá prvý raz na saxofóne. Je to naozaj obdivuhodné. A čo povieš, ako je oblečený? Ako vždy elegantne, jediný z nás. No ešte aj tie pohyby, samozrejme, treba pochváliť. Pohyby má dobre, to je pravda. A však aj ty máš celkom dobrú pohybovú kultúru. To bolo vidieť, dúfam. Ale vám ešte ukážem pohybov. Ja sa pamätám, že si v tej operete musel trochu tancovať, keď ste tam boli. Nejaké kroky ste museli občas robiť. To je najhoršie. Spievať a tancovať ešte k tomu. Je to možné, ale ja som nikdy nebol tanečník. Skrátka, nemal som na to vlohy. Ani som nechodil do tanečnej školy. Ani som nechodil v Bratislave do Parku kultúry každú nedeľu po obede. A tam sa tancovalo a zoznamovalo s dievčatami. Párkrát som tam bol. Ale vždy, keď som tancoval s nejakým dievčaťom, mal som problém nielen s tancom, ale aj s tým, o čom sa mám s ňou rozprávať. S absolútne cudzou osobou. Čo sa mám pýtať? Tak som si zvolil takú metódu zvláštnu, že som vyzval do tanca nejaké dievča, prišli sme na parket a vtedy sa ešte aj tancovalo, takže muž a žena spolu tancovali. To si už asi nikto nepamätá. A začala hrať hudba, väčšinou také pomalšie skladby sa mi páčili, takzvané lepáky. A ja som sa tak ako pohyboval, naznačoval som tanec. A teraz som si hovoril, a teraz sa začnem rozprávať. A začalo to tým, že som povedal, prepáčte, ale ja neviem veľmi tancovať. A ona vždy na to povedala, ale čo by nie, vedie to celkom dobre. A tak už ten rozhovor začal fungovať. Dobrý začiat. Bola to dobrá metóda až dovtedy, kým som jednu nepožiadal do tanca a povedal som, keď začala hrať hudba, prepáčte, ale ja neviem veľmi dobre tancovať. A ona povedala, to vidím. Potom som už netancoval. A odvtedy netancuješ, hej? Netancujem, ja nemám naozaj vlohy. Julo Satinský tancoval báječne. Áno. Krásne figúry tanečné vedel, ale tak spontánne, neučil sa to. Väčšinou takí korpulentní muži vedia veľmi dobre tancovať, majú skvelý, aj Verich vedel senzačne, áno, krásne tancoval, aj vyhadzoval nohu do luftu. To už je kankán. Ja som dosť korpulentný a neviem tancovať, ale to nebudeme rozvádzať, dobre? Nie, poďme spievať ďalšiu pesničku. Ty si štíhly, áno? Elegantný. Oh. No, žartujem, ale... No, Ešte máš rád to, keď poviem, že som mladší ako ty. A to je pravda, že, ale nevyzeráš. No dobre. Fotbal, vieš? Ja mu nahrávam. Tak dáme... Ja, nechceš vodu? Vytvorili sme dvojicu L plus L. Nechceš vodu? Pohár vodu? Voda. No vodu, čo, no. Tak, mimoriadne dnes, no však ja viem, že ty vodu nepiješ nikdy. Dobre, tak chcem vodu. Poprosíme. Doneste. Dievčatá, dvakrát vodu si na prosíme. Na ovlaženie. Pohár vody, dvakrát. Len na ovlaženie. A teraz poďme do USA. Pier. Priamo. Kedy si bol v USA posledne? Vieš čo, ja som bol naposledy v USA pred 10 rokmi. Mm. To bol ešte môj sen. Chcel som vidieť New York predvianočný. Lebo som ho poznal z filmov, veľmi sa mi to páčilo, ako je to tam trošku ako zasnežené a teraz všade sú tí, my tomu hovoríme Mikuláš, ale tam sa to volá inak.
Santa. Áno, Santa Fe. Nie, Santa Fe. Santa Claus. Santa Fe je iný. A korčulujú sa tam v tom Kennedyho centre. Tak bolo to podobné, pekné, akurát, že pršalo. Zima. Áno, ale bol to pekný zážitok, ale odvtedy som nebol už v USA, lebo je to na mňa už príliš ďaleko. A to som letel, nemyslíte si, že... Aj lietadlom je to na mňa ďaleko, nechce sa mi... Tak len preto, že music, vieš? No music USA, tak sa volá pieseň, ktorú vám teraz zaspievame. A vznikla na základe spomienky, pretože keď sme boli mladí, ja som mohol mať okolo 15 rokov, počúval som pravidelne Hlas Ameriky, a tam bol každý večer taký program o jazze. Keď som si na to spomenul po rokoch a povedal som to Petrovi, tak on povedal, že to isté robil, že to počúval, že si na to pamätá veľmi podrobne. No tak som napísal text, ktorým si vlastne spomíname na tieto naše zážitky z mladosti. Veľmi dobre. Music USA.